Beštiálna smrť krásnej Simony otriasla Slovenskom v novembri 2014. Polícia obvinila z vraždy jej priateľa Gerita Jana Kramera z Holandska. Dnes ráno sa mal znova postaviť pred sudcu. Na okresnom súde Bratislava 1 ho však čakali márne. Advokát obžalovaného Kramera ospravedlnil s tým, že zlý zdravotný stav mu neumožnil cestovať. Lekárska správa, ktorú predložil, bola v holandčine. Ako sa súd vyjadril, bude potrebné preverovať ospravedlnenie obžalovaného a na základe toho, keď teda toto bude riadne preverené, bude môcť sa ďalej konať podľa trestného poriadku. Kedy ste mali informáciu, že obžalovaný nepríde? Dnes. Ja som sa vyjadril, že ide o obštrukciu zo strany obžalovaného. Naťahuje sa to. Právny zástupca rodiny mŕtvej Simony si myslí, že obžalovaný Kramer je v Holandsku.